Krásne vás vítam pri mojej vianočnej rozprávke Biela hora. Tak mrazivé ticho ozvalo sa za oknom. Už je príliš chladno. Kristín už pocítila ten chlad. Už sa obliekla teplúčko. Už cítila ten chlad aj na nožtiku. Práve premýšľa, čo sa jej dneska bude snívať. Nechce sa jej učiť, ako vždy. Dnes je už veľmi unavená. Už mala toho dneska dosť. Pozri sa, Luisa, aká zvláštna hmla sa tam motá, taká kúzelná. Taká, pozri, bielo-zlato hnedá. Ó, áno, poďme ju preskúmať. Poď, poletíme spolu do nej. Hmla bola ozaj zvláštna, taká magická, krásna, bielo-zlatá. Nádherne cez ňu presvítalo svetlo, ktoré lákalo naše víly. Videla si už niekedy niečo také? Ešte som také nevidela nič. Lesy a Luisa sú prekrásne anielské víly. Radi spoznávajú nové svety, nové galaxie. Dnes ráno sa vyparili príliš skoro, aby si ich nikto nevšimol. A ním sa nechce chodiť do školy. A veru naozaj, tam v diali sa črtala prekrásna biela hora. Bola celá zasnežená a posypaná nádherným zlatým práškom. Tak mocná hora len tak sama sa vstýčila. Sama v prázdne hviezdneho ticha. Obklopená bielou hmlou, ktorá vábila naše víly, aby ju preskúmali. Podľa mňa vyzerá ako dokonalý div sveta. No, a ty si kedy videla div sveta? Luisa z lesy objavili zlaté schody. Pozri sa, takto jak letím, sa mi zdá, že vidím zlaté schody. Káž? Veru áno. Áno, v diali sa pomaly stýčili zlaté schody, ktoré udávali priamy návod, ako bezpečne pristať pred horou. Luisa z lesy pomalinky leteli a pomalinky pristáli a bezpečne si zložili svoje neviditeľné krídelká k zemi. Pozri sa, aká je len nádherne zasnežená. Myslíš, že je to naozaj? Čo keď je to len nejaká ilúzia sna? Ale lesy, Boh predsa stvoril veci pevne dané, nie? Áno. Našim vílam ich krásne šaty viali cez celý vesmír. Nádhernou bielou žiarou. No poď, lesy, už toľko nerozmýšľaj. Poď, ideme spolu po tých schodoch. Kráčať, veď ja už som veľmi netrpezlivá. A veru, ako tak kráčali po tých schodoch Bielej hore,
Stále ich objímala krásna kúzelná biela hmla. No, ako tak pozerám na ten sneh, pozri sa. Ozaj je to nádherne zasnežená hora. A pozri sa, aký je ten sneh. Mne sa zdá, že nie je ani studený. Ukáž, určite si sa pomýlila. Naozaj nie je studený. To je ale zvláštne. Je taký sypký ako páperko. Veru áno, aspoň nám nebude zima. Tak to som ešte nevidela. Ani ja. Ako tak kráčali ďalej do Bielej hory, na snehu videli zlaté trblietky. Pozri sa, aký zlatý prášok. Áno, už sme prešli viac. Čo keď je to ozajstné zlato? Rozmýšľali. Aj by sa im páčilo, keby to bolo ozajstné zlato, veru. No, ako tak kráčali ďalej, okolo zasneženej hory rozkvitli nádherné biele kvety. Rozvinuli svoje lupene, otvorili očká a privítali naše víly sladkým hláskom. Vítajte v našej zázračnej krajine. Sme stenami jeste magických kúziel a ozajstných splnených želaní. Ako to kvietky dopovedali. Okolo Lesy a Luizy zrazu preletelo, hádam aj milión drobných zlatých motýlikov. O, wow! Videla si to? Jasné, že som to videla. Mám ich všade, na vláskoch, na šatôčkach. To je ale kúzelné miesto. Vitajte, Lesy a Luisa. My sme strážkyne tejto hory. To ste vy, ten kúzelný prášok? My sme si mysleli, že to je ozajstné zlato. Áno, je to náš prášok z našich krídelok. Aha, a čo mi vie ten váš prášok vyčarovať? Lesy bola ale veľmi zvedavá. Motýlik sa k nej priblížil a vraví jej. Lesy, to, čo si budeš želať, naozaj zo srdca. Veľmi sa zamyslela Lesy. Dnes tu mala byť Kristín. To ona mala snívať. A ona si mala aj želať. Naozaj sa zamyslela. A rozmýšľala, ako by to bolo správne. Tak ja si želám každému dieťaťu milujúcu rodinu, veľa lásky a zdravia a ten vysnívaný darček pod stromčekom. Ďakujem veľmi krásne. Toto bola rozprávka v Bielej hore o krásnych anielských vílach a o našej Kristín, ktorá spinkala tak tvrdo, že nestihla ani letieť s vílami. Bola veľmi unavená, tak nízka tie víly snívali za ňou.